Ale mám to tu uvádza. Áno, ja tiež, to je ale náhoda. Vieš čo, ale problém je v tom, že vôbec neviem ako na to. Pomôžeš mi? Nevieš? No pozri, skúsme a uvidíme. Najlepšie začať uvítaním. Takže, príjemný, dobrý večer, milí priatelia. Príjemný dobrý večer. Nastala chvíľa dnešného slávnostného večera, kedy sa už iste všetci tešíte na to, čím vás naši spolužiaci prekvapia. Lenže ešte na začiatku vás musíme upozorniť, že to nebude žiaden Einkenzelbuntet alebo Televariete. Ale čo už možno očakávať od študentov a ešte k tomu amatérov. Slávo, len tak mimochodom ma napadlo. Čo myslíš, že asi trápi myseľ priemerného študenta zo Štiavnice? No samozrejme škola a všetko, čo s ňou súvisí. Ale nepredbiehaj. Za chvíľku sa to dozvieš. Len tak mimochodom, medzi prítomnými je väčšina našich rodičov, takže úvodné slová by mali patriť práve im. A preto prosím Adrianu Javorovu a Martina Sokola, aby vystúpili so svojím príhovorom. Počúvaj, otec, odložne všetky starosti a sadni si ku mne na chvíľu. Pozri, mami, pred tebou stojí tvoja už skoro dospelá dcéra. Naša táca misky je stužka zelená a do očí sa mi tisnú súdy šťastia. Nedávno v noci vrátil som sa v mysli o dlhých 18 rokov dozadu. Spomienky dávne do mysli sa tisli. Pamätáš, mami, keď sa v pôrodnici ozval môj plač? Áno, bola som to ja, ktorej si darovala život. Svoje srdce, materinskú lásku, dni a noci prebdené nad mojou kolískou. A čas pomaly plynul ďalej. Postavila som sa na vlastné nôžky, urobila prvý krok a s úsmevom na perách vyslovila to čarovné slovko mama. Detstvo moje ukázalo sa mi iskrivé, čisté ako bystrina, vzdialené ako slnko za oknami. Pašla som prvýkrát do školy. Veľmi som sa bála, na úsmev v svojich očiach mi dodal odvahu. Spomínaš na moje prvé posypané písmenka, na prvú čeličku, z ktorej sme sa spolu tešili. Škola ma učila životu a ty si ma učila žiť. A zda si sníval, že raz budem slávny a budú o mne písať v novinách. Aj keď si býval väčšine málovravný, vedel si mi povedať v pravej chvíli, či som mal pravdu a či som sa mýlil. Prečo som mal radosť a prečo strach. Ja som ťa vtedy veľmi nepočúval. Mával som iné záujmy. Prvýkrát som prežívala svoju veľkú lásku. Viem, zhostila si sa. Vtedy som prišla neskoro, ale ja som chcela vedieť, ako chutí večer vo dvojici. Namietneš možno. Je to prirodzené. Veď všetci sme raz takí bývali. No predsa, keď sa vnútri čosi láme, neskoro už si potom vyčítame, že sme sa takto správali. Mami, za tých 18 rokov, ktoré uplynuli ako voda v rieke, a na ceste životom postretlo veľa dobrého i zlého. A ja viem, že si ma vždy chápala a stála si pri mne. A dnes ti patrí za to moja vďaka. Kto si celý život pre nás žije a rozdáva nám všetko, čo v ňom je. Obetia chápe čaro poézie a nečaká nič, iba trochu vďaky či teplé slovo. Človek je všaký. Hambím sa trochu, no viem, nestačí to. Odpusť mi všetko.